Sobota večer na obrazovkách televízie Raj patrí už tradične víkendovému magazínu. V tom dnešnom sa pozrieme na svadobné trendy pre tento rok a ukážeme vám aj, ako vyzeralo spojenie viery a umenia na Kysuciach. Vybrať si tie najkrajšie svadobné šaty, nájsť šikovného DJ-a či zvoliť to najchutnejšie svadobné menu dá budúcim novomanželom neraz zabrať. Pri hľadaní toho Nike ich dňu s veľkým D môžu pomôcť inšpirácie zo svadobných veľtrhov, aký bol nedávno v Žiline. Tohtoročné svadobné trendy si mohli pozrieť budúci manželia na svadobnom veľtrhu v žilinskom hoteli Slovakia. Neprehliadnutelné boli ako inak šaty pre nevestu. Odrazila by som sa najprv od tej farby, že už tá klasická biela, snehobiela, je mierne do uzadia a vystupuje nám v obľúbenosti taký ten svetlý, prírodný odtieň, taký prírodný biely, čo je taká príjemná, taká naturálna maslová farba. A čo sa týka vlastne tých strihov, tak jednak chcú byť nevesty stále princezné, znamená, že veľké sukne, stále sú obľúbené čipky a tentokrát vlastne idú už do uzadia také klasické korzetové šaty, ale vlastne prechádza čipka na ramena, na chrbátov, do chrbátov, odhalené buď sú výstrihy, veľké, hlboké výstrihy, ale potom krásne odhalené chrbátiky, ako máte možnosť vlastne vidieť na modelke. Na západe je niečo iné populárne, ako je toto vlastne v Žiline, na tom severe, ale stále závoj je jeden z takých trendových, ešte stále doplnkov nevesty, kedy môže byť fakt rôzny, keď má katedrálny dlhý závoj, hej, že to krásne vynikne, pekná silueta nevesty je, ale sa musíme odvíjať od tých šia, čo sa k ním hodí vlastne. Momentálne sa skôr preferuje nejaké prirodzené líčenie, čiže ladenie do nejakých takých hnedých, bielých, takých prírodných tónov a väčšinou vždy sa kladie dôraz buď na to, že výraznejšie oči a jemnejšie pery, alebo jemnejšie oči a výraznejšie pery. Samozrejme niečo iné sa hodí skôr tmavovláskam, niečo iné skôr sa hodí blondinkám. Že napríklad k tým svetlým bábikám, tak by som nikdy nedávala nejaké tmavšie odtiene, nie príliš ich dávať do hneda, do bronzera. Čo sa týka licenky, tak bladučkým babám sa hodí bladunko-ružová licenka. Nie tie tmavé, nie červené, nevyzerá to na nich pekne a prirodzeno, skôr potom sú fakt také vymaľované kráslice. Zase napríklad, čo sa týka čiernovlások, tak tým sa hodí výraznejšie líčenie, čiže do vysúvanie červených pier, do viac červenej licenky na tých licách, hej? Lebo tie tmavovlásky to vyslovene znesú a pýtajú si. Sa snažíme predtým, ako ideme vôbec robiť make-up, tak my ju hydratujeme, ošetrujeme, hej, čiže keď si dáte na suchú pleť make-up, tak skutočne vám začne opadávať a nevyzerá to dobre po niekoľkých hodinách. Ale pokiaľ robíte tak, že vlastne tú pleť najskôr čistíte, hydratujete, dáte tam nejaké séra, dáte nejaké veci, že predpripravíte tú pleť, tak vtedy vám vie krásne vydržať ten make-up. Samozrejme potom máme aj špeciálne obrusky, napríklad keď sa potí človek, ktoré sa len priložia a nerozmažu na make-up. Takže máme samozrejme takéto vychytávočky, dá sa to a vždycky odporúčame každej neveste kúpiť si ten ruž, ktorý jej dáme na pery, lebo rúže, či chcete, či nechcete, boskávanie a pitie alkoholu, no to všetko dáva rúža dolu. Z hľadiska obuvy, vždycky sa obuv, svadobná topánka štylizuje vlastne k šatám, to znamená, že keď je na šatách čipka, tak snažíme sa vlastne nájsť topánku, ktorá sa tam vyslovene doplňa, hodí, tam nejaká aplikácia čipky posunutá. Ak šaty majú nejaké trbitky, sarovské kryštáliky, tak vlastne znova tú topánku ladíme do toho, ktoré preferujú tú otvorenú špičku kvôli nejakej pohodlnosti, vzdušnosti, ale zase niekomu to nevyhovuje a volia otvorené špičky. Čo sa týka šperkov, tak
znova, no, to doplňame podľa toho, aká nevesta má, aké má vlasy, aký má tvár tváre, čo sa jej hodí k lícnym kostiam a potom k samotným šatám samozrejme. Sú tieto vlastne handmade náušničky veľmi teraz také populárne a obľúbené, lebo vieme si ich dať vyrobiť presne k tomu istému modelu farebne a strihovo. Je toto najlepšie, respektíve najvhodnejšie, lebo vieme vyslovene ku každému modelu zvoliť šiat, myslím, zvoliť ten správny typ náušnic. To znamená, že keď sa tie šatá nachádzajú perličky s kamienkami, tak to isto odzrkadluje na tých náušniciach. Vlastne, ako tu máte možnosť vidieť ten opasok, ktorý je kombinácia kamienkov, tvarovských kryštálikov a perličiek, a takisto som zvolil vlastne náušnice k tomu. Sa vracia tá klasika, prípadne nejaký jeden kamienok, ale tie klasické oblé lesklé obručky. Čo sa týka tých kamienkov, boja sa toho ľudia? Boja sa, ale u nás teda je taká výhoda, že my tie kamienky vieme potom bezplatne dosadiť, keby náhodou sa stalo, že vypadnú. Predsa je to kov a nedrží to, nemusí tam držať úplne presne, človek môže, kde si zavadiť, takže stať sa môže, že vypadne. A je to celoživotná záruka? Celoživotná, samozrejme. Už idú do vzorov, tak vedia si vyberať rôzne ornamenty a podobne. Ako kto? Ľudia preferujú zlato a prevažne to žlté, som povedala. Kto viac si vyberá, dámy alebo páni? Väčšinou dámy, ale vedia sa nájsť aj páry, kedy manžel je teda, alebo budúci manžel je ten, ktorý si nevie vybrať a sedí tu dlhšie ako teda tá žena. Výrobky na svadbe, áno, prezentujeme sa prvýkrát na Slovensku. Je to novinka, ktorú ponúkame našim zákazníkom. Fotky tlačené na čokoládu a všetky výrobky ostatné. U nás sú to menovky, darčeky pre hostí, výslužky a vlastne posvadobné čokoládové fotky, ktoré sú skôr darčeky tak pre rodičov po tej svadbe. Zaujala ma tá fotografia, tá sa dá komplet celá zjesť? Fotografia sa dá celá zjesť, áno. Dneska sa ľudia menej radi zabávajú, o to viac sa musíme pre nich o nich postarať. Na to slúžia rôzne doplnky, karaoke show, tzv. Kinect zábava, rôzne živé vstupy, programy a tak ďalej. Postaráme sa vlastne o hladký priebeh. Práca tzv. Starejšieho alebo koordinátora. Mladí manželia nemusia nič riešiť, kedy bude káva, kedy bude program. Všetko vlastne zabezpečujeme my. Riešime to pomocou vizualizácie, videoprojekcie. Tam je informačný panel, čo kedy bude nasledovať. Medzi tým beží video, diskotéka, plazivý dým, svetelná show. Nasvietené sály je tzv. Atmosférové, dotvára tú atmosféru, je to zladené s výzdobou, s dekoráciou miestnosti. Prvomade musí byť bezpečné a nebliká. Je tzv. Klobúkový tanec pre pánov v takom čase, kým sú ešte polotriezvy. Majú to radi aj ich partnerky, pretože ich fotia a ich pozbudzujú a nakoniec teda vyhrá samozrejme ženich, kto iný. Väčšinou sa dievčatá pýtajú, máte niečo aj pre nás? Áno, máme. Na to slúži špeciálny retrofotokútik, drevený foťak z 19. storočia, ktorý naozaj funguje. Sú z toho krásne fotky a pamiatka pre hostí. Pre televíziu RAJ, Zuzana Gadušová. Život ľudí na Kysuciach je odpradávna spätý s hlbokou vierou. Aj keď vzťah k viere na Kysuciach pretrváva, dnes sa z domácností sochy a obrazy svätých vytrácajú. Podľa zvyku sa vyhadzovať nesmeli, a tak ich ľudia pálili. Časť z nich sa podarilo zachrániť. V týchto dňoch ich vystavujú v Kysuckom múzeu v Čadci. Kysuce sú odpradávna známe. Vlastne, že tu boli hlboko veriaci ľudia, najprv teda bola katolícka, potom istý čas evanjelická, teraz tiež najviac dominuje rímskokatolícka cirkev a vlastne ona
alebo súčasťou vlastne ich života je teda obklopovať sa týmito predmetmi sakrálneho pôvodu. Môžeme tu vidieť obrazy sväté, potom sú tu rôzne plastiky, odev, ale aj ďalšie drobnosti, ktoré vlastne boli súčasťou každodenného života našich predkov, lebo viera bola vlastne spojená odjak živa s ich životom a ľudová religiozita si to ešte obohatila o svoje nejaké ďalšie časti alebo zvyky. V každej domácnosti nad stolom v rohu v izbe bol tzv. Kultový kút, kde vlastne vždy bol visiaci kríž s ukrižovaným Ježišom Kristom a vľavo bol obraz Ježiša a vpravo Panny Márie. Do zbierkového fondu Kysuckého múzea sa mi podarilo zabezpečiť aj túto podľa mňa vzácnu knihu Kázne nedelné a svátečné na celý rok, ktorú napísal František Xaver Daniš. Bol to vlastne farár v Čaci v meru 8 rokoch, keď tu vlastne bol štúr na fáre, keď slovenskí dobrovoľníci ťahali vlastne touto oblasťou. Tu vidíme okovanú knižku, je to taká vzácnosť, mal to údajne robiť nejaký drotár, keďže tu na Kysuciach bolo také typické drotárstvo. A vidíme, že si na tom dal záležať a je to vlastne rok 1877, kedy to vlastne okoval tú knihu. No, najznámejšie putnické miesto je vlastne v Turzovke na Živčakovej, kam ľudia pravidelne chodia teda na púť k Panne Márii a kde sa postavil aj nový kostol. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Víkendový magazín je na konci. Pokiaľ by ste si chceli reportáže pozrieť znova, všetky nájdete na našej facebookovej stránke, ako aj na YouTube kanáli Televízie Raj. Zaujímavý program sme si pre vás pripravili aj dnes večer. Už od 20. si môžete pozrieť československý film Requiem za rytierov. Ešte pekný zvyšok víkendu a dovidenia.